VK Management patrí do cyklu Trend konferencií, ktoré organizujeme pre jednotlivé odbornosti v rámci manažerského sektora. Tak prechádzame za celý rok rôznymi pozíciami od finančných manažerov cez marketingových až po top manažerov. A tento sektor hotelov, reštaurácií a cestovného ruchu je nesmierne zaujímavý aj pre čitateľov, pretože oni sú vlastne zákazníkmi tohto sektoru aj z toho biznis hľadiska, aj z toho súkromného hľadiska. Ale je veľmi zaujímavé aj z profesionálneho hľadiska, pretože sú to také špecifické mäkké rezorty, by som povedal, v ktorých veľmi záleží aj na takých mäkkých zručnostiach a stretávajú sa tu vlastne poznatky z oblasti riadenia, ktoré vlastne po celý rok prechádzame, takže týmto manažerom sa veľmi hodia. Pred tými 8 rokmi alebo 9, keď sa to rozhodlo, že to budeme robiť, tak sa to robilo so zámerom, aby sa tá branža niekde stretla. Lebo v podstate tých príležitostí veľa nie je a tým, že my robíme ten projekt hodnotenia hotelov a reštaurácií a aj predtým sme vyhlasovali vlastne tých víťazov, tak sme chceli urobiť také nejaké fórum, že aby to nebolo len o vyhlasovaní, ale aby aj možno nejaké užitočné informácie sa im dostali. Ale v podstate hlavne je ten spoločenský aspekt, že tí ľudia sú strašne radi, že sa môžu na jednom mieste stretnúť a vymeniť si skúsenosti a názory a tak. Tak v podstate to je ten hlavný účel, by som povedala. This is an area an arena where we can provide information, but also get information. And for me in this industry, to be able to share what we are doing and also get information on what other people are doing is a good opportunity for us. And for me, it's important to inspire people. And if I had an opportunity to do that, I'm happy. Budovanie značky je súčasťou dlhodobého biznisu a udržateľnosti gastronomickej prevádzky, pretože bez mena, bez dobrého goodwillu jednoducho reštaurácia fungovať nemôže. Značka je dôležitá bez ohľadu na to, či pôsobíte v gastronomii, alebo v retaili, alebo v inom segmente. Já si nemyslím, že je potřeba ten jídelníček dramaticky měnit 4x, 5x do roka nebo někdo každý měsíc. Protože ty jídla musí být, podle toho samozřejmě nějaký druh restaurace. Pokud budu mít nějaké zaměření na slovenskou kuchyň například řeknu, tak já nepotřebuji měnit jídelníček nikdy. Postavím jeden jídelníček, který je postavený z takových těch šlágrů, který vždycky půjdou. Ať už to je dobrý řízek, ať už to je kačka nebo něco takového a zbytek potom můžu doplňovat nějakou aktuální sezónní ponukou a u těch restaurací jiný, třeba talianská restaurace podle mého taky nepotřebuje nějakým dramatickým způsobem měnit jídelní lístek. Je třeba potom asi měnit nějakým způsobem nebo dál na sobě pracovat a jsou prezentace a špičkování těch chutí a vyhledávání lepších produktů i dodavatelů. Tam spíš budu já soustředit svoji energii a svůj čas, abych byl prostě furt něčím zajímavější. No. Najväčšie úskalie je plánovanie. Je premysleť si dopredu, v ktorom segmente chcem podnikať, akú reštauráciu chcem otvoriť, akým spôsobom chcem osloviť hostí a čo im chcem priniesť. A túto svoju víziu a plán konzekventne a pedantne nasledovať a dodržiavať. Pokiaľ otvoríte ako lacný podnik, ktorý potom pridá na cenách a začne sa tváriť veľmi luxusne, ľudia tomu už nikdy neuveria. A naopak, otvoríte drahý podnik, urobíte drahý interiér a po 2 alebo po pol roku
zistíte, že ale som troška prestrelil a začnete uberať a downgradeovať ten level. Ľudia tomu opätovne neuverí. To znamená, že plánovanie a stanovenie si svoje pozície na trhu a dodržiavanie tej pozície je základom. Marketing má niekoľko cieľov pre firmu aj pre zákazníka. V prvom rade zákazník nemôže byť marketingom otravovaný. Marketing musí prinášať aj nejakú hodnotu. Či už je to informačná hodnota, alebo je to hodnota v podobe nejakých giveaways, darčekov, niečoho, čo ten zákazník považuje, že som niečo dostal. Pretože neustále útočiť na zákazníkov kampaňami a zdôrazňovať, aký sme dobrí a najčerstvejší a najlepší, to považujem už za trocha prežité a podľa môjho názoru aj nie úplne funkčné. Pretože ľudia už neveria týmto rečiam. To znamená, že my sa snažíme naozaj náš marketing orientovať spôsobom, že ponúkame ľuďom viac, ponúkame im informácie a v súvislosti s týmto balíkom dokážeme preniesť aj informácie, ktoré chceme, aby naši zákazníci vedeli. Já si myslím, že ta krajina má co ponúknout. A okrem toho, že se tady ponúkají Tatry, tak v podstatě nic jiného v té nabídce není. A to portfolio toho Slovenska si myslím, že je podstatně větší. A nemusíme fakt chodit daleko, když se podíváme prostě jenom na Čechy, tak tam nefunguje jenom Praha, ale fungují i další jiný města. Ať už každý je zaměřený třeba i na jiný turisty. A myslím si, že jenom je třeba prostě si udělat stejně jako v každém jiném biznise, aby se měla udělat nějaká cílová skupina. To je otázka na SACER vedle mýho, že oni by se měli nějakým způsobem fokusovat na nějakou určitou klientelu. A myslím si, že Slovensko má obrovský potenciál například v Kúpeloch, na Vidincách a samozřejmě tam už je trošku jiná specifická klientela. Nicméně je to způsob, když ten děda potom přijede domů a řekne, hele, byl jsem na Slovensku, nádherná krajina, super lidi, dobrý jídlo, super služby, tak se tam potom pojedou podívat třeba i jejich děti. Takže si myslím, že je třeba si udělat nějaký fokus na nějakou určitou klientelu a to sem natáhnout a snažit se to takovýmhle způsobem zvýšit. No. Slovenská agentúra pre cestovný ruch zriadila Slovak Convention Bureau, ktoré je verejno-súkromné fórum, či už poskytovateľov, hotelov, výstavísk, organizátorov podujatí a organizácií destinačného manažmentu. A je to platforma, kde je možnosť diskutovať zo súkromných zdrojov, financovať spoločné marketingové podujatia, návšteva veľtrhov, workshopov. Takže momentálne robíme to a máme ešte veľa ďalších nápadov. Chceli by sme, aby pre nich táto konferencia bola takou výročnou udalosťou, keď si povedia, že dozvedel som sa najdôležitejšie veci, ktoré sa tu za rok udiali. My to spájame aj s vyhodnocovaním osobností a najlepších podnikov v tomto sektore, takže má to aj spoločenský rozmer.